Ahoj, v tomto videu ukážem, ako nainštalovať Minecraft mody cez CurseForge. Ako vidíme, mám tu Pixelmon, čo je vlastne Pokémon v Minecrafte. Tento a mnoho ďalších modov môžeš ľahko nainštalovať. Ukážem ti ako. Najprv vyhľadáme CurseForge a klikneme na ich web stránku. Hore uvidíme Get CurseForge App. Klikneme na to a vyberieme samostatnú verziu. Overwolf na to nepotrebujeme. Klikni, objaví sa inštalačný súbor a nainštaluj ho ako bežný program. Po inštalácii otvor program. Na začiatku to bude vyzerať takto. Je možné, že sa Minecraft spočiatku nezobrazí. Ak sa to stane, klikni na plus a vyber Scale Computer for Games alebo Manually Add a Game a potom to musíte ručne pridať tu. Ale pre väčšinu by sa to malo nájsť automaticky, alebo keď kliknem na plus, zobrazí sa to tu. Klikneme na Minecraft a potom môžeme vyhľadávať mody. Ja mám napríklad Pixelmon, tak vyhľadáme Pixelmon a nájdeme tento mod. Môžete aj prehliadať a triediť podľa popularity. Tu vidíme momentálne najpopulárnejšie módy. Vidíme, že boli stiahnuté veľmi často. Ak chcete nejaký mod, povedzme Battle MC, jednoducho ho nainštalujete. Klikneme naň a počkáme, kým sa stiahne. Po stiahnutí jednoducho klikneme na hrať. Tým sa spustí Minecraft, hore vidíme Battle MC, stačí kliknúť na hrať a uvidíme, že sa niečo pripravuje. A teraz sme v Minecrafte, ale všetko sa tu ešte pripravuje, aby hra správne fungovala. Môže to chvíľu trvať. Keď prvýkrát spustíš Minecraft, asi sa zobrazí správa o dôvere. Stačí zaškrtnúť políčko a kliknúť na hrať. A tu čakáme. Ak nemáš dosť pamäte, vráť sa do CurseForge, klikni na nastavenia, potom Minecraft a nájdi prajdelenú pamäť. Tuto môžeme nastaviť pomocou týchto pravidiel. Aby to fungovalo, musíš reštartovať Minecraft. Potom to vyzerá takto. Stlačíme pokračovať a potom môžeš normálne hrať. Ak ti toto video pomohlo, budem rád za like. Ahoj.